Trenčianska elektrická železnica vstupuje do ďalšieho roku fungovania. Prvá tohtoročná jazda novej sezóny nepravidelných a pravidelných letných jazd sa začala trojkráľovou električkou. Opäť pekne vyzdobená električka prilákala stovky návštevníkov a odviezli sa s ňou aj traja králi, ktorí zisťovali vedomosti detí, čo vedia o ich príbehu, za kým putovali a aké dary Ježiškovi priniesli. Pre návštevníkov bol pripravený aj teplý punč a čaj, aby sa v chladnom, ale peknom počasí zahriali. Vítajte páni králi, som veľmi rád, že vás môžem privítať v Trenčianskych kresťanských. Pekne. Vítajte u nás. Nech sa páči, poďte sa s nami odviezť električku. Sa radi. Ďakujeme. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, dobrý deň, pravíme. Dobrý deň. Traja králi, prišli sme k vám, šťastie, zdravie zaželať vám. Zďaleka k vám ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus král narodil v meste Betleheme. Moje meno je Gašpar a som z penzie. A ešte sú tu dvaja králi, Baltazar a Melichár. Je to trojkráľová električka, ako môžete vidieť aj podľa výzdoby. Týmto by som chcel pozdraviť a poďakovať aj našej kolegyne Renátke, ktorá sa nám teda o výzdobu každoročne stará o celý rok. Tú výzdobu. Budeme pokračovať tiež niektorými akciami, ktoré sú aj v minuloročné. To znamená Florianská električka, tento rok nám pribudne aj MDŽ, Medzinárodný deň žien si pripomenieme. A tým, že sme vstúpili do roku 2019, tak budeme mať dvojdňovú akciu oslavy 110 rokov prevádzky na tejto železničke. Ako ste sa dozvedeli o tejto električke? Dozvedel som sa to cez kamarátov, cez scoutov. Na internete, takže kvôli tomu som prišiel pozrieť aj zároveň priateľov, aj túto akciu. Odkiaľ ste? Z Nových Zámkov. Salaby? Teda. Ale môžem si jedno dobre zapýtať. Ako sa ti páči električka? Dobre. Bola si tu aj na Mikuláša? Áno. A nebola si sa čertou? Adamko, ty vieš, ako sa volali traja králi? Melichár, ja, Baltazar, neviem, to tmavý. Přijeli sme ze severu Čech, z Liberce. Ako ste sa dozvedeli o tejto jazde električky? Tak z internetu, sme na jejich stránkach, rádi sem jezdíme, sme v přátelství s panem Dušanem Nosálem. Ako sa vám páčila jazda? Nádherné, je to krásne. Rádi sem jezdíme, rádi hodne spomínáme, máme to tady rádi. Čo by ste povedali ďalším návštevníkom, ktorí by sem mohli prísť? Ať přijedou, podpořej električku, určitě ta električka to potřebuje. Týmejka nám určitě ráda pově, aké dary nesli traja králi tomu Ježíškovi. Palec zlato, mír, a toto je? To je kadidlo. No super, ty si šikovné, dievčatko. A kto na Vianoce nosí darčeky po stromček? Kto nosí darčeky? Ježiško. Ježiško, výborne. A my sa ideme... Daniel mi aj bubon. Bubon? Budeš muzikant? Paráda. A my sa ideme totiž to tomu Ježiškovi pokloniť a putujeme ďaleko za hviezdou a nesieme mu také tri dary. A ja ti jeden z tých mojich prezradím a to sa volá Mirha, to je taký olejček. Čo dobre ponúkate? Ponúkame punč a kolegynka má čaj. Citronový. A punč je taký špeciálny punčový, alkoholický. Takže vaša výroba, nič kúpené? Nie, naša, samozrejme. Teraz je to čerstvé, je to tak hodinku uvarené, takže je to dobre, teple. Môžete okoštovať. Páči sa, na zdraví. Trenčiansky samosprávny kraj podporuje električku tiež, nie malou sumou. Akým spôsobom prebieha tá spolupráca? Táto spolupráca vlastne prebieha podľa projektu, ktorý sa vypracoval od roku 2015. Ten projekt sa ukázal ako úspešný a teda pokračujeme každým rokom. Tak sa dá povedať, že už je to 5. sezóna v tejto podpore Trenčianskym samosprávnym krajom. Bez tejto podpory by vlastne tá električka nemohla jazdiť a určite by nemohla byť prevádzkovaná v lete v tej pravidelnej turistickej letnej prevádzke. Ja sa volám Natálka, toto je Natál. Teším vás, Natál. My sme obidve sestry. A to je môj tato
Mári. Ty si spolu sediaca, zase prezradza všetko. A kamienok si dostali na pamiatku. A ty máš ešte isto malú. Všetko dobré v novom roku, veľa zdravia, šťastia, lásky, Božieho požehnania. A dúfame, že nám zachováte naďalej priazeň. Z Nitry sme pricestovali. Ako ste sa dozvedeli o tejto pozvánke, že takáto bude? V rámci tých videí, ktoré začala Trenčianska elektrická železnica šíriť, tak ma zaujali, som ich začal sledovať a prišiel som teda aj sem sa pozrieť, ako to robia iní. Ja som teda z Nitrianskej poľnej železnice. U nás je to parná a motorová prevádzka, no a práve toto sa mi na tej električke páči, že okrem toho spáleného uhlia a nafty je tu teda aj úzkokolajka, ktorá nad sebou teda ten drát má. Osobný vlak, smer Kaňová a Trenčianske Teplice. Pravidelný odchod 15 hodných volní, pripravený na odchod. V Trenčianskych Tepliciach je tu budova stanice, ktorá je využívaná myslím, že iba raz za rok v priebehu Mikuláša. Existuje nejaký projekt alebo niečo, že by sa spriaznila? Tak o túto budovu sa snažíme vlastne do nejakého takého ekonomického prenájmu, rozumného ekonomického prenájmu, keďže sme nezisková organizácia a nemáme záujem o nejakú komerčnú činnosť. Snažíme sa od roku 2015. Podarilo sa nám teraz získať nejaké súhlasné stanovisko k možnému prenájmu, pretože minulý rok bola v havarijnom stave tá budova, keďže tam prasklo vodovodné potrubie a robili nejaké opravy. Takže tie sanačné práce prebehli, prišlo nám koncom roka stanovisko, že by sa mohla dať do prenájmu, tak teraz očakávame krok železníc, že teda akým spôsobom by sme urobili spoločné rokovanie a nejakým spôsobom si dohodli ten prenájom na naše účely. Majú deti informácie o Troch kráľov alebo nie? Áno, niektoré deti vedia naozaj veľa o Troch kráľoch a tie, ktoré nevedia, tak sa snažíme im vysvetliť a povedať, pripomenúť im túto tradíciu, že kto vlastne Traja králi boli, odkiaľ putovali, čo bol cieľ ich cesty a aké dary niesli. Ich viedla hviezda, ktorá ich doviedla až do Betlema, kde sa vlastne narodil Ježiš Kristus. A Traja králi boli podľa legendy vlastne prví pohania, ktorí uverili Ježiša Krista. Traja králi dávali Ježiškovi dary. Aké dary to boli a čo máte vy? Ja mám zlato. Tuto kolega má mirhu a druhý kráľ má kadidlo. Aký máte odhad, že v priebehu toho dňa koľko ľudí príde do električky? Je to veľmi ťažko odhadovať. Uvidíme, vždy je to od počasia, od toho, ako ľudia majú čas, chuť vyjsť si do ulic a prísť sa pozrieť. Myslím si, že dnes to nie je také najhoršie, pretože električky boli kapacita naplnená, nebolo potrebné zatiaľ na prvú jazdu použiť autobus. Uvidíme, ako budú ďalšie jazdy. Ako vám chutí punč? Výborne, ďakujeme. Odkiaľ ste prišli? Z Novej Dubnice. Chodíte takto na jazdy často, alebo ste prvýkrát? Častejšie. Aj na Mikuláša, aj na takéto sviatky, keď sú Traja králi. Takže chodíte aj s rodinkou? Chodíme.
Trenčianske Združenie veterány EÚ. Majú tu svojho zástupcu na jazdy električky. Ako sa vám páčila? Musím povedať, že to je pekná akcia a som rád, že sa aj prostredníctvom týchto jazd stále dajú udržiavať tú električku v prevádzke a nezanikla. My sme sa predstavili, že sme traja králi a na vás bude teraz povedať nám niečo, čo vy viete o nás. Kašpár, to je Nikolás. Nikolásko, to je krásne. Počuli ste niečo o troch kráľoch? Išli za Ježiškom a donesli mu tri tarihy. Áno, výborne. Trenčianska elektrická železnica prevádzkuje električku už niekoľko rokov. Čo hovoríte na tento projekt? Mne sa to páči, je to dobré pre deti. Chodíte sama alebo aj s rodinou? S malým. S malým, s kamoškami, s rodinou. Takže vždy spokojnosť, áno? Mhm, preto chodím. Ja som Gašpar. Prečo? To je krásne meno. Od toho tretieho si potom vypýtajte zlatý kamienok, dobre? Na pamiatku, áno? Ja ako Gašpar nesiem Ježiškovi ako dar mír. A ešte tu mám dvoch mojich známych kráľov. Električka je vám známa dostatočne? Áno, samozrejme. Vždy, keď ju vidia, ideme stále. Čo hovoríte na jazdy električky? Čo ja pre deti skôr si myslím, zábavné, nikdy to ešte radom nevideli, už to není ani vidieť a je to super, že to funguje a že to takto sa dá chodiť. Akože. Toto bolo, keď sme sem prišli aj my do Teplíc, to bolo pre nás niečo nové a tiež sme išli hneď na to, to sa nám to ľúbilo. Ideme už tretíkrát jazdu električky Trojkráľovej. Dnes bola zaujímavá ako obsadená tá električka. Na všetkých troch jazdách by som povedal, že bola úplne rovnomerne a rovnako obsadená. Takže sme nepoužili ten náš posilový autobus, ale električky boli naozaj plné tak, aby prešli aj traja králi a aby teda bola aj spokojnosť zo strany tých cestujúcich. Je to super, hlavne ako atrakcia pre deti. Ja som za, podporujem takéto jazdy. Ste tu prvýkrát na jazde alebo viackrát? Čo sa týka troch králov, tak prvýkrát, ale cez leto, keď sú tieto akcie, vlastne, tak to chodíme stále. Krásna romantická jazda, vianočná. A ja som dostala zlatý kamienok, tak dúfam, že sa rozmnoží doma. A veľmi sa mi to páči. Je to vynikajúca vec, určite pre tie ľudí je to oživenie a pre tie deti už tým duplom, to je paráda. Spomínate deti, ako sa ti páčila jazda? Dobre. Vrátil by si sa ešte? Áno. Bol si na Mikuláša pozrieť električku? Áno. Nebál si sa čertov? Nie. Vždy sme boli spokojní, radi sa vždy odvezeme. Najbližšia jazda električky bude pri príležitosti Medzinárodného dňa žien. Kedy to bude? Bude to 9. marca, aby to vyšlo na sobotu, tak aby naši návštevníci mohli si spraviť čas a teda skúsime osláviť ten Medzinárodný deň žien električkou.